Vážení páni, vítam vás na dnešnej vašej konferencii futbalového klubu Inter Bratislava pred štartom jarnej časti sezóny. Ako môžete vidieť, klube nechávame nič na náhodu a prišli sme v najsilnejšom zložení. A na úvod by som odovzdal slovo prezidentovi občianskeho združenia, pánu Jozefovi Vinárovi. Rád by som ako predseda, respektíve ako prezident občianskeho združenia Inter Bratislava vám povedal pár slov k situácii, aká je momentálne v občianskom združení, respektíve v futbalovom klube, najmä z pohľadu ekonomiky klubu, ktorá je zrejme v pohľade veľmi dôležitý. Ako sa povedal, bez peniaze sa dneska nedá ani vyhnúť na javisko. Tu sa nechcem sťažovať, ale vám konštatujem suché fakty. Klub Inter Bratislava, napriek tomu, že sa podielal na výchove asi 200 mladých futbalistov, napriek tomu, že je to klub tradičnej značky so širokým zázemím fanúšikov, priaznivcov a aj členov občianskeho združenia, žiaľ necíti žiadnu podporu zo strany štátu, respektíve futbalového zväzu, respektíve my štátu platíme, my bratislavskému alebo slovenskému klubu odvádzame rôzne poplatky, ale naspäť žiaľ nedostávame ani jedno euro. A je to horšie, že súčasné opatrenia, ktoré boli vykonané v legislatíve v daňovej odvodovej oblasti, nás zasahujú ako občianske združenie, ako futbalový klub. Dvojakým spôsobom, poprvé tým, že zvýšenie daňových odvodov firmy, ktoré by možno boli inak ochotné pomôcť sponzorsky alebo materiálne nášmu klubu, sú veľmi opatrné a nemajú v súčasnej situácii žiadne voľné zdroje na to, aby nám mohli pomôcť. To je prvý rozmer týchto zmien. A druhý rozmer nás priamo zasahuje, pretože zavedenie odvodov z dohod nás priamo pozitívne, pretože časť odmien vyplácané po forme odmeny na dohodu našim či už funkcionárom, respektíve trénerom, ktorí sa starajú o mladé deti, o mládež. A tu máme ako občianske združenie takzvaný zamestnávateľ platiť z týchto odmien 30% odvody, tak je to jednoducho likvidačné a doplatia nám to všetci. Žiaľ, je to tak. Pokiaľ ide o pomoc zo strany samosprávy, či je to Bratislavský samosprávny kraj, mesto Bratislava, alebo napríklad mestská časť Ružinovo či Nové mesto, tu je to už trošku lepšie, tu už tá komunikácia, spolupráca aspoň z časti funguje, nejaké tie grantové programy a podobne nám trošku pomáhajú, aj keď to je len zlomok toho, čo by ten klub potreboval. Aby to bolo jasné, poviem na rovinu, potrebujeme mesačne na prevádzku klubu asi 10 000 eur a viac pro to sezónne obdobie, či treba platiť prenajmy rozlične, napríklad aj podobne v zime. Takže nie je to jednoduché, jednoducho máme tu 200 detí, ak sa chceme o ne starať, tak vyžaduje si to aj investície do prevádzky klubu, na rôzne poplatky, autobusy, samozrejme, trénerom treba preplatiť aspoň ten benzín, ako sa hovorí, a telefóny, takže sú to dosť značné výdavky. Tieto náklady máme veľký problém v súčasnosti pokryť, hľadáme väčších, stabilnejších sponzorov, rokujeme, žiaľ zatiaľ bez výraznejšieho úspechu, ale veríme, že sa to ešte behom jari podarí napraviť. Čiže dnes je to postavené hlavne na dobrovoľných príspevkoch od rodičov. Ja osobne takisto sa snažím pomôcť, bohužiaľ nemám žiadnu fabriku, ktorú som nesprivatizoval, takže prispievam ja osobne sumu približne výške poslaneckého platu na chod klubu. A samozrejme našou dúfam pomocou budú 2%, ktoré môžu či už rodičia alebo priaznivci ďalší ľudia venovať práve tam, čo sa keď sa podajú daňové priznania. Čiže chcem aj toto cesto poprosiť všetkých priaznivcov, fanúšikov, rodičov, podporovateľov tohto klubu, ktorý v Inter leží na srdci, aby si pri podávaní daňových priznaní spomenuli. Ale ja viem, že je veľmi veľa subjektov, neziskových organizácií, ktoré
žiadajú ľudí o poskytnutie dôchodcom. Dovolíme sa nepridať aj my a poprosiť o túto formu pomoci. Hrať dnes v Interi, trénovať dnes v Interi, respektíve funkcionárčiť dnes v Interi je pomrade o srdiečku. To máme, verím, všetci, či sú to hráči, či sú to tréneri, či sú to funkcionári. My chceme spávať našich verných fanúšikov, my chceme spávať členov občianskeho združenia, budeme bojovať, budeme hrať a robiť to Inter a ďalšie slova na Dežu a Dežu aj ďalší moji kolegovia. Dobrý deň, prajem. Tak pán prezident Mihály som dal popísať situáciu vlády sa nakadáme. Tomu sa dal vyjadrovať, nebudem povedať, že to je reálne. Ja ako tréner musel sa vyjadriť trošku stručnosti k tým, ale dostali ste podkladové materiály, že oproti jezení trošku sme stresali už to, že nemáme 24-26 hráčov, ale 22 hráčov, z toho máme niekoľkých marotov. Dohodobili, že zranili hráčov asi dvoch. Zároveň ďalšie ešte dobre, že mám ho z prípravy. Takže tá príprava bola celkovo 9 týždňová. Jeden mesiac, prvý mesiac teda. Viezol kúskou, tu máš slovanie aj pánov, ktoré mi ďakujem za kamaráta. Ja som to nechýšil, takže od tej doby vlastne som opäť pri mústve a odohrali sme podľa toho, čo tu máte 5 prípravných zápasov na zimu a zamotanú hlavu. Je tam ešte ten zápas, ktorý my hrali s vlastným dorazkom v rámci tréningového procesu, ale to bude mohlo byť vyzerný zápas. Takže 6 zápasov, to niečo nám odriekli súperi, niečo nám okolnosti znemožnili, pretože tá zima bola naozaj taká nepríjemná, že terén nevýzka, neboli stále k dispozícii, takže toto museli veľmi operatívne riešiť. Myslím, že mužstvo bude dobre pripravené a aj keď neprišlo k veľkým zmenám, myslím, že oslabenie nášho mužstva nie je reálne, ale naopak zase sme si vyplovali od hráčov, talentovaní, s ktorými treba popracovať. Vsádzame na to, že mladí hráči postupom naberajú vyššiu kvalitu dobrým tréningovým procesom. To je naša cesta, na ktorú sme vsadili a samozrejme stejne chceme. Chceme ustúpiť. Ja verím, že budeme naďalej hrať na špici tejto našej súťaže v budúcom ročníku, aké po okolnosti možno. Veľmi rád, alebo veľmi radi by sme sa aj posunuli a ekonomika samozrejme klubu dovolí posunúť do jednotlivých súťaž vyššie. Ale hovorí sa o tom, že vzhľadom tej reorganizácii, ktorá sa tých stav, budúci rok postupujú aj na Lenkovičke, ale to bude mať aj keď sa nedokáže posunúť ja len toľko zatiaľ, aby sme nenaťahovali ten čas skutočne, viem, že máme ďalšie povinnosti ešte o možno ďalších veciach, ktoré nám pripravujú svet v rámci istých obmedzení i postupov a vyjadím sa športovým riaditeľom. Ďakujem pánovi Barošovi a pozdravám slovo športovým riaditeľovi pánovi Marianovi Novotnému. Ja by som pár slovami chcel povedať o príprave našej mládeže. V zimných mesiacoch pracovala tiež mimo teda dorastencov a starších žiakov v halách a telocvičia. Máme prenajatých 5 telocvičných platí, ktoré sú takisto haly. Máme mládežnických mistrov 11, fakticky od 19 ročných až po predprípravky, kde sú 5 a 7 roční chlapci. U každého mužstva máme trénerov, hlavného trénera, ako aj asistentov. Príprava prebiehala podľa opravdu a plánu, ktorý vypracovali tréneri. Myslím si, že pracovali rozaj, ktorý poctivo služkuje deti, ale aj tréneri, aj realizačné tým. Zmenám, čo sme spomínali možno. Je tu jeden handicap, ktorý pocitujeme samozrejme v zmysle tých
reorganizácie súťaží vidíme, cítime tam jeden handicap, ktorým sa ťažko asi budeme vyrovnávať nielen my, ale iné kluby. My sa profilujeme vlastne od znovu vzniknutia ako mládežnický klub. To znamená, aby ste evidovali, 235 detí máme, mužov nerátame. 235 detí máme v tomto stave ako klub. Do súťaže sa nám prihlásilo celkovo 11 mládežnických mužstiev, muži sú 12 mužstiev, to znamená, máme 5 prípraviek, 9, 10, 11, áno, ale tam robíme ešte aj Bčko pri dvoch kategóriách, to znamená 5 súťažných prípraviek. A problém je v tom teda, že hoci ako dobre by sme robili našu prácu a hoci by naši dorastenci vyhrali druhú dorastenickú ligu, aj poviem to hlúpo, s tobodovým náskokom nemôžu postúpiť, pretože existuje nejaké asi diskriminačné uznesenie výkonného výboru Slovenského futbalového svetu, kde je jasne napísané, že postúpiť môžu len také mužstva do prvej dorastenskej ligy, teda môžu mať štafetu UTM, ktoré hrajú s mužmi prvú alebo druhú ligu. Teoreticky my si môžeme takú modelovú situáciu urobiť, že ja neviem, nejaký Rus alebo Arab sa zblázni a povie, že donesem do Indiu 1 000 000 eur, ale len na mládež do 19 rokov. Môžeme otvoriť akadémiu, môžeme vybudovať top špičkový mančaft, kým nebudeme mať mužov v prvej a druhej lige, nemôžu deti postúpiť do najvyššej súťaže. Myslím, že to je trošku priťahne za chvost a vytvára sa tu nejaký uzavretý elitársky sporok hore, s tým, že asi je tam nejaký predpoklad, že zrejme talenty budú vychovať aj ostatné kluby, ale aby ten slovenský futbal týmto spôsobom nebolo trošku na úplne, ako sa hovorí, pretože toto ustanovenie môže odradiť malé kluby. Takže toto je v tejto chvíli nevýhoda, ale samozrejme filozofia naša je tá, že pokiaľ budú hráči takého rangu u nás klube pôsobiť, ktorým my nevieme ponúknuť také podmienky športového rastu, ako ponúkajú niekto byť umožnené, aby mohli pôsobiť v iných kluboch, pretože každý jeden vychovaný hráč z Interu je naša vizitka a nehambíme sa za to, že by hrali aj v iných kluboch, ale budú to naši odchovanci, ktorí svoje základy do športového života dostali v nás. Ďakujem. Ďakujem pánovi Barnošovi. A teraz dovoľte, aby som odovzdal slovo bývalému slovenskému reprezentantovi, hrajúcej žltočernej legende a nášmu charizmatickému kapitánovi. Mohol by som ešte veľa ďalších prihláškov povieť, jednoducho nášmu Romanišáku. Tak dobrý deň, prajem. Myslím, že všetci, keď na futbolistov, všetci sú radi, že zima príprav sa skončila, lebo neviem o niekom, že by mohol hrať futbolistov. Každý sa teší, keď už môžeme ísť konečne na trávy, keď sa začne liga. Napriek tomu, že bola dlhá, či už to bol tréner Novotný alebo tréner Barno, už myslím, že všetko, čo sme si naplánovali, sme splnili. Prípravné zápasy šancu dostávali mladí hráči, prípadne tí, čo dostávajú šancu menej v líge, takže myslím si, že každý mal možnosť ukázať, čo je v ňom. Každý mal dostatok šanci. Niektoré zápasy ako výsledky nie sú podstatné, ale napríklad konkrétne zápas so Šamorinom dokázal, aj keď sme hrali oklieštené zostave, že veľa ľudí bolo mimo, takže to bol výborný zápas s dobrým výsledkom a myslím si, že sa chlapci presvedčili, že sa dá hrať aj s takýmito supermi a že im to dodá sebavedomie, motiváciu do ďalších zápasov. A samozrejme, všetci sa tešíme už, aby sa začala liga, aj keď to počasie trošku robí stále problémy, ale s tým nič nerobíme a treba dobre odštartovať tú ligu. Vieme sami na vlastnom príklade, že aj keď tam máme nejakú stratu, nejakých 6-7 bodov, že poisté sme mali minulý rok náskok a za dve kola to bolo fuč, takže to nič neznamená. Myslím si, že nikoho nebude baviť, či už hráčov alebo fanúškov, aby sa hrala niekde o sred tabulky, takže pokiaľ bude tá šanca sa dostať hore čo najvyššie a prípadne sa aj pobiť o ten postup, tak myslím, že môžeme hovoriť za všetky, že sa to pobijeme a chceme potešiť seba aj verných fanúšikov a tešíme sa, aby sa to začalo. Ďakujem našim kapitánovi a teraz odovzdávam slovo viceprezidentovi občianskeho združenia pánovi Antonovi Reušovi. Ja len krátkosti by som vás rád poinformoval, čo sa týka vzťahu klubu voči fanúšikom. Určite všetci viete, že teda naše majstrovské zápasy, či už mužov, či dorastencov, budeme hrávať ako aj doteraz na našom štadióne na Rieňovej ulici. Tento stánok teda máme, sme radi, že ho máme, že ho môžeme
využívať. Veľa ľudí si tam nachádza cestu a budeme radi, keď ich bude ešte viac. V tejto jarnej časti sme si po tej úvodnej poročnej stabilizácii dali za úlohu priblížiť také dianie a taký vzťah klubu aj voči fanúšikom, aj tým, ktorí sme radi tam vybudovali fanšop, ktorý by sme chceli naplniť jednak tým klasickým tovarom alebo tým artiklami, ktoré sú blízke fanúšikom. Chceme na to využívať samozrejme aj internetový styk, takže verím tomu, že to spojenie futbal, fanúšikovia, funkcionári, hráči to bude len rozvíjať a že to bude pre dobro jednak bratislavského futbalu, jednak hlavne kvôli tým deťom, o ktorých sme hovorili, že sa profilujeme ako mládežnícky klub. A to je náš leitmotív vlastne celej existencie. Robiť šport pre deti, aby mali svoj nejaký cieľ v živote, aby sa nejako profilovali ako ľudia, ktorí budú vládať. Ďakujem veľmi pekne a nech sa páči, teraz je priestor na vašom otázku. Ja by som na pána Kratochvíľa. Som zoznáme základné dostane, v tom zoznáme 9 hráčov ročníka 93, sme traja útočníci 93, to je dobre na jednej strane. Ale z hľadiska tých prípravných zápasov, trúfate si povedať, že budú z nich aspoň väčšina aj tvojí základ zostali, ktorá bude už hrať súťažne, úplne na ich stáce spolahnuť. Musím prípadne povedať jednoté mena, ktoré vám tak trošku viac utkali v pamäti, že v budúcnosti ich budeme viac počuť. Tak nejaké konkrétne mena by som nerad spomínal, lebo dneska je to tak, že si nieko pochvalíte, tak nezačne stagnovať alebo sa uspokojí, tak ja si myslím, že ten kader vyrovnaný je v podstate jedno, kto nastúpi v zápase, je to na trénerovi. Hovorím, príprave mali všetci možnosť presvedčiť o svojich kvalitách, niektoré zápasy bude lepšie, niektoré horšie, ale výsledky nie sú podstatné a dôležité bude, jak to pretavia v zápasoch a nie v prípravných zápasoch. Takže dôležité budú tie majstrovské zápasy a tam, ak sa prejavia chlapci. Či veríte? No samozrejme, že verím. Všetci veríme. Nech sa páči ďalšie otázky. Ja sa chcem spýtať pána Barmoša, hovoríte o tom opatrení diskriminačnom. Odkedy je v praxi? Od leta tohto roku nastáva vlastne zmena v tom smere, že sa vytvorí skupina 14 mužstiev, ktoré budú mať U2 talentované mládeže. To bude tá prvá garnitúra, ktorá bude dotovaná cez futbalový zväz ministerstvom školstva 34 000 eur na sezónu. Samozrejme, tam musia byť splnené nové kritériá. A potom bude tá druhá garnitúra výchovy, medzi ktoré budeme patriť aj my. A tam bude 20 mužstiev a tí dostanú 6 000 eur na jeden rok. To znamená, aby ste vy mali trošku aspoň predstavu, čo sa deje inde, tak vám poviem príklad Maďarskej republiky, ktorý môžeme si povedať, že ekonomicky sú na tom asi tak, ako my, nechcem hovoriť horšie, ale povedať asi. Pán Orbán ako premiér krajiny dáva 1 000 000 eur na každú futbalovú akadémiu, ktorá funguje pri futbalovom klube. Slovenský futbalový to sa snaží a dáva 14 × 34 000, to vieme si vyrátať, a plus 20 × 6 000, čo je 120 000, to znamená, keď si to dáme dokopy, jedna maďarská akadémia má asi 1,5 násobok toho, čo má celé Slovensko, čo sa týka financií. Áno, boli tu spomínané aj granty, boli tu spomínané, áno, ale väčšinou tie granty sú účelov viazané, dostane 5 000, 2 000, je to účelov viazané, tak väčšinou to je na penáni, je to prípadne na zariadenie, šatní, ale takisto tu v svojej činnosti potrebujeme peniaze. Nám chodia faktúry a my nemôžeme šatiť skrinkami zo šatina alebo niečo takého. Pokiaľ sa tu neurobí poriadok,
prezident Mihál intervenuje v tomto o peniazoch a nie len celý slovenský šport v tejto chvíli je o peniazoch. Možno o peniazoch KHL-ka, možno Slovanie o peniazoch, teda špička, ale určite mladenské kluby to nie je o peniazoch, ktoré osem čo je. Dovolím si povedať, že keby na západe robili taký podmien, ako robili my, tak všetci ho tam vidí. A nie, miesto toho, aby sme dostávali podporu nejakú od mestských časí miest, od štátu, všetko je proti nám. Naozaj, si treba uvedomiť, že to, čo zasiahlo teraz s tými dohodami slovenský šport, tak to je pecka, doslova to je pecka, pretože si treba uvedomiť, že my na základe rozpisu súťaží máme povinnosť mať na zápase 10 usporiaditeľov. My musíme mať zdravotiare a my musíme mať toto, my musíme mať jednoto, áno, všetko jednoducho. To sú už, bohužiaľ, o čom hráte vyššiu súťaž, to toto sú tie predmysy striktnejšie a toto samozrejme nás zasahuje nielen nás, celý slovenský škol, ktorý celkom môže byť výrazným spôsobom. Doplním, že ako poslanec Národnej rady chcem predložiť na nasledujúcu schôdzu na máj návrh na zmenu zákonov, či už o daní z príjmov alebo podvodových zákonov, kde sa uvedú určité úlavy, ústupky, ktoré ide o občianske združenia, respektíve športové kluby, pretože takto sa to jednoducho robiť nedá. To je zničujúce, máme ledva peniažky na ten základ, a to bude ešte 30% odvody na ľudí, na ich skromné výplaty, to je možno navonok málo, ale pre klub s takým rozpočtom ako sme my, takých klubov sú na Slovensku, to nie sme len my, skutočne to nie sme len my, takých klubov v mestách, obciach sú v podstate tisícky. Ja si nedokážem predstaviť, ako vedia prežiť, aj keď možno majú drobných sponzorov, aj keď majú možno na rozdiel od nás podporu miestnych samospráv, predsa len to je taká záťaž, ktorú slovenský šport, a nielen Inter, a nielen futbal, ale celý slovenský šport nedokáže prežiť. To sa takto nemôže robiť. Keď spomínate rozpočet, s akým rozpočtom kalkulujete alebo aký máte rozpočet na rok? Rozpočet je plus minus okolo 140 000 eur na rok. Už som vysvetloval, že je to približne niečo vyššie 10 000 eur na mesiac. Samozrejme nie mesiac ako mesiac. Napríklad keď musíme platiť telocvične, pretože sme našim vlastníctvom, tak je toto náročnejšie. Malú trávu a podobne, takže to sú tie náklady sa pohybujú raz tak. Skutočne tam nezostáva žiadny nejaký priestor na lepšie hodnotenie napríklad trénerov, ktorí by si častokrát zaslúžili za tú skutočne, môžem povedať, kvalitnú prácu, veď máme starších žiakov, ktorí sú na špici vo svojej kategórii v rámci Bratislavského regiónu, respektíve západoslovenskej súťaže. Máme starší dorast, ktorý mutí vodu úspešne na špici druhej ligy a žiaľ takéto opatrenia, ako sme počuli, sú trošku deprimujúce a demotivujúce, bohužiaľ, veľmi nás to mrzí, ale práca našich trénerov, funkcionárov s klubom, s jednotlivými družstvami je vynikajúca a určite by si zaslúžil napríklad lepšie ohodnotenie. Mrzí ma, že tie zdroje nie sú, dokonca musím priznať, že máme určité podlžnosti voči trénerom. Skutočne je to veľmi ťažké dnes sponzora jednoducho nezaženieť. Už som to spomínal na úvod. Pri tomto pritvrdzil som sa prostredí, podnikateľské prostredie sa zhoršuje, dane idú hore, platia sa odvody zo zisku a tak ďalej. Je veľmi ťažké nájsť sponzora, ktorý z toho, čo mu zostane, z čoho mu štát uberá stále viac a viac, je ochotný sponzorovať mládežnícky futbal. A nie je to pre neho investícia, nie je to pre neho v podobe Interu reklama, pretože my nie sme v televíziách a tak ďalej, čiže nesvieti mu to logo na reklamnom paneli, ktorý potom bude v nejakých záveroch aspoň športových správ. Jednoducho to je naozaj investícia len do výchovy mládeža pre jeho dobrý pocit. Žiaľ, to prostredie, ktoré je na Slovensku takýmto sponzorom jednoducho nepraje. A znovu sa vrátim, to mám to poslanec parlamentu sa budem snažiť presadiť, aby sa dali odpísať takéto výdavky sponzorské do športu ako výdavok daňovo uznateľný, čo dnes nie je. Aj to bráni, brzdí prípadným sponzorom a fanúšikom športu zainvestovať napríklad do športu mládeže. Ja
ja opakujem, nejde o Inter, ide vo všeobecnosti o rovinu fungovania športu, jeho zázemia na Slovensku. Už keď to pán prezident začal, tak ešte pridám aj aj niečo. Predsa len sme v bratislavskom regióne, žijeme v Bratislave, mne leží na srdci aj Bratislava. A výrazným spôsobom, ako novinári, by ste si mohli, alebo mali naozaj uvedomiť všetci, že kam sme sa dostali s futbalom v Uniónu. Boli tri prvé ligy, máme jednu. Zavolám priateľa z Viedne, poď ma pozrieť kamarát, v nedelu príde do Bratislavy, zjeme nejaké dobré spoločné ligy. Tam by sme išli pomohli, zober ma na futbal. Bratislava nie je futbal tento týždeň, lebo Slovania voľno. Nie je prvá liga, tak poďme na druhú ligu. To nie je druhá liga, nie je. Sú dedinské súťaže, tie ma nezaujíme. Zober mala juniorskú súťaž. Jedna je Slovania voľno, nie je. My nie sme proti nikomu, my sme za. My sme za to, aby tu boli tri dorastenecké ligy v Bratislave, aby to boli aspoň dve, tri ligové mužstva, aby pravidelne každý víkend Bratislavčan mohol ísť. Musím si spomenúť na môjho prodekana na vysokej škole, docenta Sibáka, Florian Sibák, nie Rudko, Florian Sibák, ten mi povedal, Jožko, ja si piatok kúpim večerník, pozriem sa, kam za športom, za futbalom a v sobotu ráno idem tam, v sobotu povediem tam, nedelu do obeda idem tam, nedelu do obeda idem a víkend mi ubehol, chodím pešo, prechádzam sa, relaxujem a pondelok môžem ísť odýchnuť do roboty. Toto, bohužiaľ, už aj naši dôchodcovia nemajú umožnené. Môžu ísť po tých nižších súťažiach, ale to nemajú úroveň. Toto všetko sa zobralo deťom a fanúšikom Bratislavy, ale to sú vážne straty. A jeden človek z Bratislavy musel chodiť na futbal do Trnavy, alebo do Nitry, alebo do Dunajskej Stredy. Mne to je jedno, kam. Ale uvedomme si, ako si potom vážime tradície. My sme tu koľké roky, koľko sme vychovali hráčov, reprezentantov Bratislavy, reprezentantov Slovenska, Československa. Stále si to prirovnávam s Duklou Praha. Ja som počas kariéry vojenčil Dukle Praha jeden rok. A vtedy, keď Dukla sa rozplynula odrazu takými pofidernými akciami, sa dostala až na okresne alebo mestské majstrovstvá jednoducho na periférii. Dostala sa späť Dukla, pozrite sa. A dneska Praha nie že všetky mužstva oprášila, nie že majú Spartu, Sláviu, bez Sparty ani Slávia nebude nikdy nič výrazné. Jednoducho to tam chýba. Je tam Dukla, že? Je tam Bohemians. Je tam druhý Bohemians, ktorý sme nepoznali. A my sme nepoznali ani Viktoriu Žižko, moja generácia. A toto všetko v Prahe je a všetko funguje. Jednoducho histórii sú teda trošku vážiť si myslím, ak takto budú vystupovať a nie likvidovať veci. Lebo tu naozaj sa nejedná o to, že niekto tu na si stavia vzdušné zámky. Ale je okud záujem, deti sú v Interi, chcú byť v Interi, to znamená, my vytvárame držky podmienky pre deti. Ešte čo sa týka tých podmienok pre tú propagáciu, to má zase súvis s tým pán klubom. Začali sme takú tradíciu a v lete určite to postrenete, budete pozvaní na deň Interu, kde my sa snažíme jednak našim hráčom spraviť také veselšie náplne toho dňa a samozrejme propagovať ten futbal aj pre širšie masy. To nás navštíví, aby vedeli ľudia sa spraviť obraz o tom, ako sa vlastne v Interi pracuje, aké sú možnosti a aj takýmto spôsobom nielen spropagovať klub, ale spropagovať aj futbal v Bratislave. To je to, o čom tu dneska dosť hovoríme, aby Bratislavčania mali možnosť aj takejto športovej náplne, športovej vyžitia, pretože už sme o tom hovorili na viacerých tlačových konferenciách v minulosti. Skutočne futbalové ihriska, futbalové kluby v Bratislave vyzývajú a bolo by dobre tento trend zastaviť a naopak ho posunúť, aby nám vznikali. Pretože to, že my vychovávame tie deti, sa prejaví niekedy v budúcnosti. A keď sa dá táto šanca aj iným bratislavským klubom,
úspešné a budú sa orientovať tým športovým spôsobom a to si myslíme, že je celkom slušný základ. Ďakujem a dnes sú ďalšie otázky. Keby som pomaly ukončil našu tlačovú konferenciu. Na záver by som ešte vyslovil také svoje presvedčenie, že pevne verím, že naši chlapci urobia ten zlatý hat-trick, teda postupia tretíkrát počas troch rokov, odtiaľ vyššie. A keď sa s vami takto stretneme niekedy v auguste, tak už to bude vlastne pred vstupom futbalového klubu Inter Bratislava do tretej ligy. A už budú aj trošku väčšie poháre, lebo aká sú to také poháre. Takže teraz by sme to ukončili a radi by nás pozvali na malé občistenie. Ďakujem za